Svadba, ako sa nezblázniť, časť druhá. Tak vás tu opäť radi vidíme. Tým, že ste si zapli aj túto druhú časť, ste nám dali akoby najavo, že tá prvá mala nejaký význam, pretože našou úlohou je vám na základe našich spoločných skúseností Marcela ako starejšieho a takisto mojej maličkosti Martina, na základe našich skúseností vám úplne s radosťou ponúknuť variantu, keď sa môže vaša svadba stať znesiteľnejšou, hlavne časť príprav, aby naozaj ste si ten deň mohli užiť do takej miery, ako si vy želáte, a aby to nebolo pre vás stresujúce a nejak psychicky a finančne likvidačné. V prvej časti sme sa bavili s Marcelom o tom, ako si nastaviť prípravu svadieb a na čo dbať v prvom rade, na čo dávať dôraz. Ako postupovať pri výbere dodávateľov a tak. A teraz by sme prešli na ten konkrétny deň, na ten svadobný, čo tam, čo preferovať, čo je podstata toho dňa a čo je na, nie že druhom mieste, ale čo je v podstate také, čo sa dá riešiť iný deň, aby ste v ten váš veľký deň mali pohodu. Presne tak. Dúfam, si to povedal zrozumiteľne. Áno. Obidvaja sa snažíme s Marcom, ak môžem teda aj za teba hovoriť, nasmerovať prípravu vášho svadobného dňa tak, aby vystúpili na povrch tie emócie, ktoré tam máte prežiť, a všetky tie negatívne eliminovať čo na najnižšiu mieru. To, čo si povedal, dôležité, tá emócia. To je tá podstata toho dňa by mala byť a to všetko okolo toho sa má tomu podriadiť, aby naozaj tie emócie, ktoré v ten deň zažijete, aby vo vás zostali, aby boli čo najlepšie. A na základe toho sa potom aj rozhodovať. A my sa vám teda v tejto časti budeme snažiť to tak krok po kroku nejak vysvetliť, ktorým veciam sa vyvarovať, ktoré naopak pre vás budú dobré a výhodné, aby ste si ten deň naozaj užili. Presne tak. A keď už hovoríme o emóciách, je všeobecne známe, tí, ktorí sa pohybujeme v tomto biznise, že najsilnejšia emócia, neopakovateľná, je emócia, keď sa prvýkrát stretne ženich s nevestou. A ja, ak môžem za seba povedať, sa snažím to nasmerovať, aby to bolo priamo pri sobáši, ale to už potom podmienuje celé denné prípravy k tomuto sobášu a k tomuto momentu, kde sa prvýkrát spolu stretne ženich s nevestou. Mojou úlohou je oznámiť vám, potenciálnym snúbencom a snúbenicám, aby ste sa zamerali na to, čo je v ten deň dôležité a čo sa dá urobiť inokedy. Konkrétne ide o fotenie portrétov. Spravidla sa to robieva, alebo sa to robievalo, môžeme to nazvať minulý čas, lebo trendy sú už inde a tie nové by sme vám veľmi radi odprezentovali. Je o to posunúť termín fotenia na iný deň, ale nie pred sobášom a ani deň sobáša, ale úplne iný deň. Ak máte šaty, milé nevesty, z požičovne, dá sa dohodnúť, že ich vrátite v útorok. To znamená, ak máte v sobotu svadbu, čo spravidla býva v sobotu, tak v pondelok si dáte termín na fotenie, dohodnete sa s fotografom, aby ste si našli vhodný priestor a dostatok času na to, aby tie fotky mali váhu, aby tam boli zachytené tie emócie a využili to v iný deň ako v deň sobáša. Marco, povedz prečo. No, môj názor je, že čo je dôležité, o čom sa tu stále bavíme, je tá emócia. Pretože v deň svadby máte strašne veľa povinností. Od nevesty, od kaderničky, od rána, víža a všetko toto okolo toho. A potom vlastne samotný obrad, o čom to celé teda vlastne je, a potom zábava. A keď sa k tomu ešte pridruží aj to fotenie, tak veľakrát sa stáva, že tých povinností je na vás až príliš veľa. A môže sa stať, a
na 99,9% to tak vždy je, že to fotenie si v tom čase ešte ako snúbenci neužijete, pretože jednak musíte pozerať na čas, aby ste to stihli za nejaký čas, aby ste stihli obrad. Jednak vás to unaví, lebo je to naozaj tí fotografii sa snažia vám urobiť tie portréty čo najlepšie, lebo neviem, nepoznám fotografa, ktorý by to chcel len tak odflaknúť, že každý sa to snaží urobiť čo najlepšie, čiže vás bude stavať aj do rôznych polôch a tak ďalej. Čiže je to dosť náročné aj fyzicky, aj mentálne to tam ustáť v ten deň a keď ešte viete, čo všetko vás čaká, tak určite nie ste v takej pohode, ako viete byť v pohode o 2 dní, keď už viete, že je potom, že ste v pohode, že ste uvoľnení, nemusíte pozerať na čas a naozaj aj tie zážitky z tej svadby, ktorú pred 2 dňami ste absolvovali, tak tie takisto vo vás sú a dokonca tiež môžu byť zaznamenané na tých portrétoch. Pretransformuje sa to do toho výrazu tváre, do Čiže tých je to emócií. určite lepšie, Áno. čo sa týka aj stresu, aj pohodičky, aj časového a hlavne takého aj únavy v ten konkrétny deň. Čiže toto je môj názor na to, že preto je to lepšie to robiť o deň, ale respektíve o 2 dní neskôr. O dva určite. Finančne to v podstate vyjde možno len o niečo viac, lebo tí fotografi dneska tiež už poskytujú nejaké balíky a nie sú v tom nejaké, myslím si, že veľké cenové rozdiely. Keď si zrátate to, že naozaj budete v pohode, užijete si to, aj nebude to len o tom nejakom, že musíme sa odfotiť, lebo, ale naozaj tam idete s tým, že budete mať peknú pamiatku. No a potom, lebo tie fotky naozaj, to nie sú len na ten deň, vy tam budete síce len tých pár hodín, ale tie fotky vám zostanú do konca života. Ja, keby len. Aj ďalšie pokolenia, vaše vnúčatka si môžu listovať v albume, kde budú ich starí rodičia krásne uvoľnení, bez nejakých obmedzení, pretože vy, keby ste sa fotili v deň sobáša, už ste obmedzení časom a priestorom. Už nemôžete vycestovať, musíte byť niekde poblíž, nemáte dostatok času. Ďalšia vec sú svetelné podmienky, väčšinou to vychádza na obed, tí, čo fotia, vedia, to slnko cez obed nie je úplne ideálne. Ideálne je buď východ slnka, alebo západ slnka. Lenže tu západ slnka vám evokuje možno takú myšlienku újsť zo svadby, počas svadobnej hostiny na nejaký čas sa ísť pofotiť na portréty. Je to veľmi obmedzujúce, ešte menej času máte na to, musíte využiť priestor, ktorý je len v blízkosti, ale neodporúčame to, pretože vy by ste si mali tú svadbu užiť každú 1 minútu a nie odbiehať na nejaké fotenie, ale byť s tými pozvanými, s tou rodinou, s tými priateľmi, pretože aj ten program sa nedá robiť, pokiaľ tam nie je vaša prítomnosť. Musíme čakať, sú to hluché miesta, ktoré nevytvárajú dobrú atmosféru. A najdôležitejšie na tom je to, že vlastne tí ľudia, ktorých si tam vy pozvete, tak oni tam prídu kvôli vám. Kvôli nikomu inému tam neprídu, oni prídu kvôli vám. A tak ešte možno nejaká tá bravčová panenka, alebo rezník. No, ale bereme to tak v podstate, že prídu kvôli vám hlavne. A keď máte tých hostí viac, tak aspoň každému z tých hostí by ste sa mali aspoň chvíľu a určite každá nevesta so ženichom sa chcú aspoň chvíľu tým hostom aspoň minimum času, určite. A keďže tých ľudí je dosť, tak naozaj tam každá tá minúta je dobrá, aby ste si užili aj ten program, aj tú atmosféru, aj tých hostí. A keďže vy sa chcete, teda tí, ktorí chcú sa fotiť ešte teda v rámci tej keď teraz neberiem fotky s hostiami, lebo to je iná kategória. To tam ten čas treba, určite. Áno, ale treba si ho užiť a naozaj na tieto portréty si naozaj vyčleniť alebo vyhradiť iný čas. Ako pokiaľ takto sú svadby, aj to som zažil, hej, že majú nejaké obmedzené množstvo dovolenky alebo tak vtedy človek už neurobí nič. A keď je to želanie novomanželov... Jedno po obede obetovať sa musí. Hej, ale berte určite. to tak, že je to naše odporúčanie, že vždy je to vyjde lepšie. Variant je veľa. Napríklad nie každý je si taký sebavedomý pri pohľade na objektív fotoaparátu. Neradi sa fotia, neprikladajú tomu taký dôraz, ale alebo sa necítia fotogenicky, jasne, tak tam to treba v rýchlosti nejako vyriešiť a netreba tomu dávať dôraz, ale my v tej väčšine sa prihovárame, pretože naozaj tie fotky ani nie sú tak pre vás ako pre vaše deti, ich deti a takéto posolstvo ďalším generáciám, ktoré týmto zväzkom začnete tvoriť. To je ďalší rozvetvený ten rodokmen. Takže
na toto sa zamerať. Tu mi napadla ešte aj vec, takisto je to aj s videom. Nie každý si ako videokameramana na svadbu zavolá, pretože obmedzený rozpočet, ale to sme sa už bavili v predchádzajúcej časti, že sa to dá úplne ľahko zvládnuť, aj keď sú to ďalšie videoky, pretože opýtam sa snúbencov. Keby vám teraz, v tejto chvíli, niekto dal takú možnosť, chcete vidieť video zo svadby vašich starých rodičov, čo mi odpoviete? Každom to vyvolá takú chuť si to pozrieť. Áno, rád by som si pozrel, ako vyzerali moji starí rodičia, keď boli mladí, keď sa brali. A nie len ako vyzerali, ale ako sa hýbali, ako hovorili, ako aké boli trendy. A tú atmosféru tej svadby. A tú atmosféru, hej, aká hudba hrala, ako sa tancovalo. A toto je tiež, že video nie je pre vás prioritne určené, ale pre tie ďalšie generácie. Vy si to pozriete, nakoniec ešte vás popri tom na mobily natáčajú, to každý vám niečo pošle, nejaký úryvok z takého pohľadu, z takého uhla, z takého kúta. Vy si dáte dokopy zo pár videí. Ale to, čo vám dokáže urobiť ten profesionálny kameraman na svadbe, zostrihať to, dať tomu nejakú dejovú líniu, aby to bolo dynamické a tak ďalej. To vrelo takisto odporúčame, ale v súčinnosti s fotografom natočiť si všetko mimo svadby, iný deň, nemusíte riešiť prípravy, podľa mňa, to je môj názor, to už je trošku také klišé, že vás točia a fotia pri tom, ako vás češú, malujú, ako niekde zavesia šaty na konárik svadobné. Toto nemá nejakú výpovednú hodnotu, pokiaľ to nie je dokopy dané s tým konkrétnym človekom. Myslím tie šaty. A to, že vás niekto maluje a češe, to tiež nemá nejaký význam do budúcna. Takže ten čas, ktorý by ste strávili s fotografom a kameramanom do obeda, ten kľudne vynechajte, pozvite si kameramana, fotografa až na poobedie a ten čas presunte si na iný deň. V prípade sobotnej svadby odporúčam pondelok, piatkové svadby to majú úplne ideálne, v nedeľu podvečer a nie ste obmedzení časom ani priestorom, idete od Tatier k Dunaju, môžete vysadnúť na koňa, lahnúť do trávy, vliezť do vody, všetko to je vám dovolené, pretože tie šaty už nepotrebujete mať panensky čisté k sobášu, to by bolo pred sobášom fotenie, a do čistiarne alebo do požičovne ich môžete špinavé vrátiť, nie je dotrhané. Toto sú takéto naše rady. No, ale toto v podstate všetko, keď ťa tak počúvam, tak sa vlastne dozviete vlastne už na tých stretnutiach. K tomu som chcel prejsť, že vlastne pred tým dňom, kedy nastane, a keď sú už teda tí snúbenci rozhodnutí, že si ťa napríklad konkrétne vybrali, tak to prebieha ako? Dohodnete si nejaký termín? Áno, 2-3 týždne pred svadbou sa stretneme. Určite skôr je zbytočné, pretože tie informácie ešte potrebujeme zachovať v hlave, nie sa k ním formou poznámok vrácať. Ideálne tie 2-3 týždne pred svadbou urobiť si takéto osobné stretnutie, kde si spoločne budeme listovať v takom virtuálnom katalógu, čo všetko vám vieme ponúknuť a vy si budete vyberať z toho, že čo by ste konkrétne chceli a my to zaradíme do toho svadobného scenára a všetky tie starosti už ostanú na našich pleciach. Ako svadobného koordinátora, moderátora. Ľudovo povedané, že na tom stretnutí sa ušije tá svadba na mieru tých snúbencov, ktorí presne si tak. presne Čo povedia, oni toto áno. emočne cítia, čo je pre nich dôležité. Kto rozhoduje o tom, čo na svadbe bude a nie. Nie sú to vždy snúbenci zvyknú do toho zasahovať. Svadobní rodičia, naša obľúbená téma, ale k tomu možno niekedy neskôr, inokedy. Teraz by sme ešte sa vrátili k tomu stretnutiu. 2 týždne pred svadbou by sme fakt si prechádzali krok za krokom, ako ten deň bude vyzerať. To je úloha nás, koordinátorov, nie len od času sobáša, ale my vám dokonca vieme poradiť, ako by mal vyzerať váš deň od začiatku, od toho, ako sa zobudíte, kedy si načasovať tieto prípravy, tamtie prípravy. Možno 2-3 týždne pred svadbou už máte dohodnutú kaderničku na 7 ráno, alebo make-up, a čo s tým, keď dáte si poradiť, skúste sa dohodnúť. Preložte si to na neskôr. Ak je tam viacej ľudí zo svadby, tých dajte na začiatok. Vy ako nevesta sa začnite tomu venovať ako posledná v tom rade, ktoré využívajú službu kaderníčok.
To je jedna taká ráta na úvod. Keď už sme prešli vlastne k tým stretnutiam, v podstate ja to mám asi tiež tak, že čím bližšie k svadbe, tým lepšie, lebo keď má človek tých svadieb viac a snažím sa aj ako robiť tie svadby tak, aby podľa predstav tých daných konkrétnych ženicha a nevesty, na každý chce niečo iné, hej, čiže aby som to mal čo najčerstvejšie v pamäti. Ale teraz tak trošku sa zahrám na nevestu, hej, Maťo, že dáme si to stretnutie, tak ako nevesta, alebo teda ženích, hej, prídeme za tebou, tak čo vlastne, mám si pripraviť nejaké konkrétne otázky na teba, alebo nejaké varianty, že ktoré by som chcela, alebo niekde som bola na svadbe, alebo bol som na svadbe a videl som tam toto a toto by sme chceli, alebo aký je tvoj názor, alebo, vieš, čo si treba pripraviť na to stretnutie s tebou? Tak nebraním sa tomu, že majú určite snúbenci predstavu o tom, ako by to malo vyzerať, ale musia byť konfrontovaní s realitou, to znamená myslieť aj na tie veci okolo toho, tá logistika a tak, to už som ja na rade, aby som im vysvetlil, že môže to byť podľa vašich predstav za takýchto podmienok, pekne krok za krokom a nájde sa riešenie, aby naozaj to mali snúbenci podľa svojich predstav a aby sa to dalo aj reálne uskutočniť, pretože nie vždy sa to dá. Realita a nejaké predstavy, sny niekedy nekorešpondujú, ale na to sme tam my, aby sme ich usmernili. Takže respektíve čo najbližšie ja vždycky dopredu takto úplne ideálny stav je, dámy a páni, si pri prvom plánovaní, to, čo sme preberali v prvej časti, nájsť čas, skontaktovať sa s tým koordinátorom a prejsť si, keď len telefonicky, aký priestor si vyberáte, akých dodávateľov si vyberáte, na čo treba dbať. A tieto rady sú dobré dopredu, ešte skôr ako sa rozdistribujú svadobné pozvánky, tak si urobiť taký telefonický rozhovor s koordinátorom, ktorý vás nasmeruje, čo a ako si dohodnúť. A už keď to máte všetko dohodnuté, priestor, dodávateľov, svadobných hostí, počet a tak ďalej, keď to už máte, ideálne to stretnutie smerovať tie 2-3 týždne pred svadbou a tam si už prejsť každý krok toho dňa, ako by mal prebiehať, aby vy ste nemali žiadny stres, aby ste sa nemuseli z toho zblázniť, čo všetko máte na hlave. My vám dáme návod na to, aby ste si ten deň užili. No, takže toto máme za sebou. A dosť dôležité podľa mňa je, a teda to je taká ešte ďalšia akože podotázka k tomu, lebo je rozdiel medzi cirkevným a civilným obradom. Áno. Čiže toto všetko vlastne ako teda budúci ženích ti vlastne povieme, hej, alebo teraz prídeme to už v podstate aj vieme z toho prvého telefonátu. A teda, aké sú v tom rozdiely, hej, lebo my vieme, hej, o čom to je, ale aby teda aj ľudia, ktorí majú o to záujem, aby vedeli, že aký je rozdiel. A potom vlastne aj, čo sa týka tých konkrétnych priestorov, hej, keď je to civilný, že čo je možno, na čo je dobre myslieť už dopredu, aby nás potom niečo nezaskočilo a takisto aj keď je to v kostole obrad cirkevný, že na čo všetko netreba zabudnúť a s čím treba počítať. Hej. Začneme napríklad do toho cirkevného sobáša. V tomto prípade na tom stretnutí 2-3 týždne pred svadbou si povieme, že ako bude vyzerať ten nástup, tá choreografia nástupov k sobášu. Ale to už treba v súčinnosti aj s miestnym kňazom a buď organistom, alebo nejakou tou kapelou, ktorá bude v kostole hrať. Tam musíme brať do úvahy aj nejaké striktné pravidlá toho konkrétneho kostola, toho farára a nájsť nejaký kompromis, aby tam vynikla aj emócia, ktorú potrebujeme, aby sme získali na cirkevnom sobáši a nešli do súboja s kňazom. Hej, takže tam nejaký ten dohovor musí byť. V prípade civilného sobášu je to úplne jednoduché. Tam je to najideálnejšie, keď sa ten civilný sobáš dá urobiť v priestore alebo v blízkosti priestoru, kde bude prebiehať svadobná hostina. Je tam nejaký welcome drink, hodinu vopred sa schádzajú ľudia, je tam nejaká hudba a ten civilný sobáš fakt je jediné, čo je dôležité, je vopred si dohodnúť toho sobášiaceho, matrikára na určitý čas
a ten priestor, v ktorom vás budú sobášiť, neviem, či tam nie je podmienka len, aby tam bol niekde viditeľný slovenský znak a oni ten sobáš môžu urobiť kdekoľvek. Či už v pivnici, v záhrade, na streche, na terase, to je úplne jedno. Takže dá sa. To je jeden taký najdôležitejší rozdiel medzi týmito sobášmi, ale by som prešiel ešte pred sobášom, bývajú také tradície ako odobierka od rodičov, k tomu sme sa ešte nevenovali. Toto je taký prežitok, pretože v dnešnej dobe idú ľudia do sobáša, už možno spolu žijú, už majú možno aj nejaké to dieťatko. Dosť je to percentuálne častejšie, ako sú takí echt snúbenci, ktorí ešte nič nemajú. Odobierka je intimná záležitosť. To znamená, že netreba okolo toho robiť cirkus. Marca, neviem, ako ty máš skúsenosti, ale ja si myslím, že keď si to nevesta s rodičmi niekde v miestnosti, kde budú len sami traja, povedia so slzami v očiach, ak to dokážu. Veľké ďakujem a objatie je oveľa viac ako tradičná odobierka, kde asistuje starejší, po ktorom novomanželia opakujú. To je taký cirkus, radšej si to nehajte tak, aby ste vy mohli zažiť tú najsilnejšiu emóciu a to je ten first look priamo na sobáši. V opačnom prípade sa to nedá. Už sme vám odobrali fotenie pred sobášom, teraz vám odobereme aj odobierku a takto s kľudom môžete smelo nastúpiť k sobášu, kde sa prvýkrát uvidí ženich s nevestou a tá atmosféra a tí ľudia do toho a tá hudba vyvolávajú tie maximálne možné emócie, ktoré chceme, aby ste vy na tom sobáši zažili a takto vieme zariadiť. Máš ešte niečo k tomu, Marcel? Ja len k tomu, že teda pokiaľ sú... Ja dokonca to robievam tak, že keď akože chcú absolvovať tú odobierku, tak v podstate podobné zmýšľanie v tomto je, že naozaj vidím to na tých snúbencoch ešte v tom čase, lebo ešte stále sú snúbenci pred tým obradom, tak oni sú väčšinou zase z veľa percent jednak v strese, jednak z toho všetkého, čo ich ešte čaká. Čiže si to neužijú. A ja im vždy hovorím, že tak dobre, urobme to, keď to veľmi chcete. Ja s tým nemám problém. A akože urobíme to, ale vždy im vravím, berte to ako pro formu, že zaznie tam to, čo tam zaznieť má. A v podstate nenaťahovať to nejako dlho, hej, nech je to proste, keď to veľmi chcú, ale presne im odporúčam to, že zoberte tých rodičov niekam na večeru alebo niekam úplne, kde budú iba sami, teda či už rodičia iba s dcérou, alebo teda aj s tým teda nastávajúcim zaťkom, hej. A vlastne úplne mimo v kruhu iba rodičov a ich si proste tým rodičom poďakujú. A dokonca mi sa párkrát stalo, keď som mi takéto odporúčania dal, tak mi potom hovorili spätne, že naozaj, že mal si pravdu, že my si to užili a že dokonca sa dozvedeli také informácie, že teda tí rodičia, keď tak spomínali, lebo pri tej večeri sa väčšinou bavili o tom detstve, áno, čo na toto čas nie je pri tej odobierke, lebo tam každý len rieši, aby to dobre dopadlo. A vlastne, že úplne uvoľnene sa porozprávali aj o takých veciach, o ktorých ani nevedeli, že tí rodičia si v tej uvoľnenej atmosfére, hej, či už nejaké reštike, alebo niekde, alebo doma, hej, pri pohári vínka, alebo to už je jedno kde, hlavne nech majú takúto pohodu s tými rodičmi. A tam si poďakujú a tých rodičov napadnú také situácie, ktoré možno ani nepovedali bežne, lebo na to jednak nebol čas. A keď ten čas sa tam vytvorí, že úplne bez hostí, bez nejakého časového stresu, bez cudzích ľudí, lebo predsa len my s tými ľuďmi môžeme vychádzať akokoľvek dobre, ale stále nie sme rodina, nie sme ich najbližší, hej? Čiže my sa snažíme vytvoriť tú pohodu tam, ale predsa len sme pre nich cudzí ľudia. Hej? A jednoducho tí snúbenci sa tak neotvoria, neuvoľnia, ako keď sú čisto sami v nejakom, bez iných ľudí a urobia si pohodičku a majú na čo spomínať. A je to si myslím, že dobre aj v tom, že jednak je to krátke, už potom v ten deň, keď to teda veľmi chcú, alebo potom naozaj to vypýtanie nemusí byť, keď si to takto v súkromí povedia tak, ako to sami cítia. Odobierka ako taká, ona nie je povinná jazda. Hej. No áno, veď to som ti chcel povedať. Tá odobierka, ktorá je tradičná, kde sa stretávali obidve rodiny a prednášal to starejší. To už je podľa mňa na ústupe, pretože bráni to tomu, aby sa videli prvýkrát pri sobáši.
To je jednoducho časovo, to nedá sa urobiť opačne, takže treba si dať na misku váh, že či chcem urobiť takúto tradičnú vec, ako je odobierka, alebo zažiť tú najsilnejšiu emóciu, a to je ten first look pri sobáši. Takže toto by sme tak mali, zatiaľ si to poďme zhrnúť, to znamená, máme deň, kde nevesta sa nemusí stávať ráno, vďaka tomu, že nemá tam ten fototermín na portréty, ešte vysvetlím to je to, kde si vás fotograf inštaluje do nejakého exteriéru, interiéru a robí umelecké fotky s vami. To sú tie portréty. Tieto, kde ste sami dvaja, nemusíte riešiť v deň sobáša. Naozaj na tých fotkách nevidieť, že či je to fotené pred alebo po sobáši, alebo po svadbe úplne iný deň. Tam je dôležité, aby ste si mohli dovoliť ísť, kde chcete, byť tam tak dlho, ako potrebujete. Využiť ideálne svetelné podmienky, ako je západ slnka alebo východ slnka, nie obed. Takže tieto argumenty máme. A plus k tomu, ako bonus je, že si môžete dopriať emočne najsilnejšiu časť dňa, a to je ten sobáš, kde sa prvýkrát uvidíte. Odobierka je ďalšia prekážka, ktorá by k tomu viedla, aby ste sa videli prvýkrát pri sobáši. A tú odobierku vieme urobiť, keď ju vyžadujú osve, každému zvlášť, ženích sa rozlúči a poďakuje u svojich rodičov, nevesta u svojich rodičov. Netreba z toho robiť niečo, čo bývalo voľakedy zvykom, vypytovanie nevesty, klopanie na dvere. Táto tradícia počas nových trendov zaniká. Skôr je tu všetko fokusované na ten prvý emočne najsilnejší zážitok, prvý kontakt ženicha s nevestou pri sobaši, či je cirkevný alebo civilný. Všetko logisticky, ako to urobiť, kto kedy príde, kto kde sa postaví, to už je na našich pleciach. Vieme to urobiť tak, aby to vyzeralo organizované, aby to malo hlavu a petu, pretože len vtedy tá emócia bude vybičovaná do maximálnych rozmerov a to chceme. To je opak, tu sa sme dojatí, tu sa tak plače a potom sa prechádza na tú zábavnejšiu časť, priestor svadobnej hostiny. Čo odporúčaš pri kombinácii sobáša a priestoru svadobnej hostiny? Aké sú tam dôležité atribúty? Máš nejaké podľa toho, preferencie? ako si spomínal, že či je to cirkevný, alebo je to, lebo keď je to cirkevný, samozrejme, svadba, teda zábava nemôže byť v kostole, ale ideálne to je, keď je to naozaj akorát, že blízko, lebo aj s tým presunom, keď máte, a to je jedno, či viac, tam to vôbec nehrá rolu, či je to tuto v tomto prípade, či je to 40 alebo 100 ľudí, každopádne vždy tá svadobná chasa sa musí z bodu A presunúť do bodu B. A jedine, že pôjde možno viac aut, alebo teda to je jediná akože že plus, ale nejaký veľký rozdiel v tom, lebo časovo je to zhruba to isté, kilometre musia prejsť tie isté, keď je to niekoľko kilometrov, čiže čím bližšie je to k tomu miestu obradu, tak tým lepšie. Najideálnejšie, keď sú teda keď sme pri tých civilných obradoch, keď je to priamo v tom areáli, lebo tam tí ľudia už od začiatku, už pred príchodom majú tú pohodičku, lebo buď sa tam už dopredu ubytujú, áno. Keď sú priamo ubytovaní tam nechajú v tom danom priestore, presne. Žiadne presun. Alebo odstavia auto, kľúčiky nechajú. A to sa bavíme o úplne ideálnom stave, ale hlavne dôležité je, čím viac času trávite presunom, a to nie je len sadnúť do auta, však je to 15 minút, tam treba rátať masu ľudí, usadiť, zoradiť kolónu, to je veľmi pekný efekt na svadbách, ľubia trúbiť autička a tak ďalej. Dávame všetky na známosť, že je tu nejaká svadba, ale ten presun, vždy si ho dajte tak dvojnásobne časovo, ako je bežne zvykom, že sadnete do auta z bodu A do bodu B, tam treba rátať aj s tým, že sa čaká, či už na nastúpenie a potom zaparkovanie a vystúpenie aut. A tento čas je hluchý. A tak, ako sme spomínali, že najdôležitejšia je každá minúta toho dňa. Neberte si to, snažte sa to urobiť v nejakých kompaktnejších priestoroch, aby tie vzdialenosti neboli ďaleko od seba, aby tá logistika nebola náročná, ešte do toho autobus, ešte niekde treba vyzdvihnúť ubytovaných ľudí, potom treba ich tam zavážať. Toto sú všetko prekážky, ktoré vám to komplikujú, dá sa to vyriešiť, ale
nemyslíte To chcem. na všetky detaily. Preto je dôležité niekoho skúseného sa opýtať. Keď už aj nebudete chcieť mať svadobného koordinátora, moderátora, pýtajte sa fotografov, kameramanov. Toto sú ľudia, ktorí sprevádzajú snúbencov na takýchto prepútiach a oni vedia, že čo je vhodné, čo nie je vhodné, čomu sa treba vyvárovať a tak ďalej. Ale z našej strany, ak sme tam, tak jasne, toto všetko bereme na seba a snažíme sa, aby tí ľudia aj počas tých veľkých presunov, keď sa to už inak nedá, aby to nebolo hluché miesto, aby sa naozaj už to stalo súčasťou svadobnej zábavy. Takto by som to povedal. No a ešte vlastne na margo toho len toľko, že keď už naozaj, že teda jednak možno z časového hľadiska tú svadbu tí ľudia riešiť ju neskôr a už nebola iná možnosť, hej, že teda sú to takéto, tak presne na toto treba potom dbať, že čo si vlastne v podstate povedal, že treba sa pýtať potom, hej, ako to vyriešiť tak, aby dobre bolo, hej. Že ako to zvládnuť, hej, či už s tými presunmi časovo, aby potom nevznikali, lebo to je dosť dôležitá vec, aby potom nevznikali sklzy, hej, lebo sklzy na svadbe, to je jasné, že nedá sa všetko na presnú minútu. Jediné, čo ja hovorím, čo sa musí naozaj stihnúť na presno, je obrad. Sobáš, hej. Presne a tak. potom už to ostatné, všade plus, minus, ja hovorím 5-10 minút, to nie je meškanie. Keď aj pol hodina, nič sa nedieje. Takže áno, ale Len zase nech to nie sú, miesta. a nech to nie sú 2 hodiny, je to už je veľa. Hej. Takže isté sklzy áno, ale dôležité je si to dopredu nejak naplánovať a vravím poradiť sa, teda ak máte už zajednaného starejšieho koordinátora, alebo už neviem, aké ešte názvy k tomu, moderátora, tak prejednať to s ním, alebo keď nie, tak naozaj či už nejakým DJom, ktorý skúsenosti má, alebo fotografom, ktorí tiež absolvovali XY svadieb a vedia presne povedať, DJ má skúsenosti už keď ste v priestore svadobnej zábavy, hostiny. Ale čo je predtým, skúsenosti viac majú podľa mňa takí dodavatelia, ktorí sprevádzajú od príprav, fotograf, kameraman a naše maličkosti už podľa potreby, ako kde nás treba. Každopádne, už sme sa dostali v podstate k sobášom. Ideálny časový harmonogram máte akoby načrtnutý z našej strany, čo môžete oželiť v ten deň, naopak, čo si môžete viac vychutnať. Poďme sa teraz baviť k programu svadobnému ako všeobecne. Program si za, aby bol, alebo stačí to urobiť takou formou, že pustíme ľudí na parket a nech to ide ako chce. No, od toho sú aj starejšími, aby tam bola dobrá zábava. A ja napríklad za tie roky, to už po tých skúsenostiach, čo mám, tak samozrejme, že áno, že program tam nejaký treba, ale ja napríklad, keď mám aj tie stretnutia s tými snúbencami, tak ja im vždy hovorím, že poviem si nejaké varianty, čo všetko im dokážem ponúknuť, ale ja hovorím, že vždy ten program nechávam už, keď prídeme tam. Ja im poviem, že čo všetko sa dá urobiť áno. A povedia mi, áno, aj toto nás zaujíma, aj toto. Chceli, ale vždy im poviem, že ale nemôžem, ja vám teraz nepoviem v tejto chvíli, že áno, a toto všetko urobíme. Pretože a zažil som veľakrát, lebo tá svadba, ono darmo, že vy tých ľudí poznáte, hej, lebo každý pozná tú svoju stranu, či už rodinu, alebo kamarátov, len neviete, ako v ten daný deň, keď sa to dá dokopy, ako budú reagovať. A to ja vždy riešim na mieste. A ja si tých ľudí už, dokonca ja počas už, keď sú aj tie presuny, hej, alebo čaká sa na obrad, tak trošku tam s tými ľuďmi človek komunikuje, vytvára tam nejakú, áno. A zistujem si vlastne, že akým štýlom s tými ľuďmi budeme komunikovať a akým štýlom budem viesť aj ten, čo sa týka ten humor, hej, aby to bolo vtipné, aby to tých ľudí zaujalo. Lebo pre mňa je každá svadba iná aj v tom, že iné fóry fungujú na danú tlupu ľudí. Hej. Čiže ja to robím vždy tak, že povieme si, že áno, aby niečo tých novomanželov, teda respektíve tých snúbencov neprekvapilo. Takže ja im poviem, že toto vieme urobiť. Dokonca ja som zastancom aj toho, keď ja niečo nepoznám, lebo tiež nepoznám úplne všetko, a že niečo niekde videli, tak mi o tom povedia, hej, tak im to sa snažím urobiť, hej, nejaký program niekde videli. Ale väčšinou je to také, že mám tam svoje veci. A ide o to, že ak sa tí ľudia dobre bavia, a tá svadba je super, tak ja sa snažím čo najmenej do toho zasahovať. Samozrejme, že ešte sa mi nestalo, že by som asi nič nerobil, že vždy nejaký program tam človek dá.
A takým svadbám ja hovorím, že sú za odmenu, hej, lebo naozaj má človek málo vstupu. dá ti Ale to- sú svadby. Dá ti to nič nerobí, to sa nedá, Nie, pretože nie, ty sa nie. prezentuješ svojou Áno, prácou. ale áno. takto, aby to bolo jasné, že keď sa tí ľudia bavia, hej, že proste dokonca zažil som svadby, kde sú akože vo veľkom zastúpení folkloristi, hej, že ženík s nevestou, a oni tam prídu a tam naozaj to ide od začiatku do konca, a samozrejme nejaký program sa tam urobí, ale nerobím možno toľko vstupov, hej, tak aby som bol presný, nerobím toľko vstupov, ako keď je svadba, kde v rodine možno nemajú takýchto Kde nejakých to vyjazne zabávačov. trošku, A proste áno. jednoducho zažil som, že niekedy urobíš aj 4-5 vstupov, hej. Tak si taká poistka. Hej, Tak, že... čiže keď vidím, že sa to baví, je škoda do toho zasahovať. A ja si myslím, že toto je trošku, byť trošku empatický, že keď Určite. vidím, že to ide, tak, lebo keď sa tí ľudia nejak bavia, alebo spevom, hej, že majú tam harmonikára, hej, že to funguje, tak vtedy dávam do toho roky, že OK, dobre, takto sa chcú baviť, ale potom, keď vidím, že tá zábava začne viaznúť, alebo čo, tak vtedy preberiem zase ja iniciatívu a ideme. Áno. Aby to proste si tak išlo ako celý. protiváha tomu Áno. spontánnemu zabávaniu sa Áno, áno. a k tomu Zase, koordinovanému. áno, a zase na druhej strane, keď naozaj, že teda nemajú tam nejakých vrajme, rodinných zabávačov, alebo tak proste tých programov tam dávam viac, proste toľko, koľko je treba, aby vlastne tam nevzniklo nejaké hluché miesto. Hej. Samozrejme, musí sa stihnúť to, čo sa stihnúť má, tie, ja neviem, či to, ja tomu tak hovorím, že povinné jazdy, hej, fotky, hej, so svadobčanmi, hej, svadobná torta, skupinové tak ďalej. fotky, Tak. krajanie torty a toto tak je, ďalej. toto je akože môj názor, teraz by ma zaujímalo, ako to ty robíš, ako ty vnímaš. Dá sa povedať, že zdieľame rovnaké názory, ale ja vždy hovorím, že svadba, čo robí svadbu svadbou? Okrem toho, že je tam nevesta a ženích, poďme to porovnať s nejakým plesom alebo firemnou akciou, kde ľudia sa stretnú, lebo si kúpia lístky alebo sú zamestnaní v nejakej firme, to je ich podmienka na tej účasti, ale tu sme ako rodina a rodina, ktorá sa dáva dokopy, tuším, že som to v prvej časti aj spomínal, výnimočne tak široká rodina, že nie sú viac takých príležitostí zábavou zhromaždiť takú veľkú rodinu a priateľov a známych kolegov a z dvoch rodín ako svadba. A tá svadba musí mať aj svoje atribúty, to znamená, aby bola svadba svadbou, sú tam nejaké tie povinné jazdy, ktoré tú svadbu urobia svadbou a nie je to len nejaký event alebo nejaká firemná akcia, ples. V tomto prípade tá povinná jazda sú ako prvý novomanželský tanec, s tým by sme začali, hej, prípitky, ešte predtým. Príhovory možno. Príhovory, Áno. to nebýva takto špecifikované pri inom druhe oslav. Prvý novomanželský tanec, potom je tam svadobná torta. Tá tiež má svoj význam, pretože malo by to byť niečo ako symbol šťastia, ktorý sa rozdelí medzi svadobných hostí, pretože šťastie ako také novomanželov sa krajať nedá. Ale svadba ako symbol šťastia sa deliť dá, takže má svoj význam, ale dobre je umiestniť ju niekde v úvode, nie ako bývalo zvykom k polnoci, to už bola len ozaj povinná jazda, ktorá nemala iný význam. A takto ideálne je, keď je svadobná torta prvé sladké, čo dostanú svadobní hostia, takže po prvom... Tak sa hovorí po káve. Po káve a ku káve, po prvom tanečnom kole to odporúčame, samozrejme rozhodnutie vždy bude na vás, milí snúbenci, ale potom sú tam rôzne akoby nakopávačky, pretože máme tam dve rodiny. A našou úlohou je vytvoriť pocit, že je to akoby jedna veľká rodina. A na to sú tie programy veľmi dobré, keď sú dobre riešené, nie je ich veľa, alebo nie je ich časovo, jak dlho to trvá, tak je to taká nakopávačka, prestávky sú, na záver prestávky ja urobím nejaký program, ktorý si vyberú novomanželia, ktorý ľudí vyhecuje na ďalšie tanečné kolo a takto ani nevedia ako a je polnoc. A to je úlohou, aby to bolo také jednoliaté, aby to nebolo kostrbaté, aby tam neboli hluché miesta a zase nebolo toho veľa. Čo sa mňa týka, ja idem filozofiou, že nie som tam preto, aby som ľudí bavil ako nejaký stand-up komik. Hej. To, ako sa vyjadrujem, to, ako vystupujem pred ľuďmi, môže byť pre niekoho vtipné a keď sa zasmeje, ja som rád, ale nie je to moja priorita. Ja som tam hlavne kvôli tomu, aby som vytváral priestor na to,
že ľudia sa bavia spontánne. Ja im dám priestor. Keď sa chce niekto zabávať na skákacom hrade, tak ten skákací hrad sám o sebe nemusí byť vtipný. Ale keď na ňo vylezieš, tak to, čo na ňom robíš, je vtipné. A to je starejšie. Ja im ukážem ten skákací hrad. Dám im priestor, poďte, vyliezte a vyskúšajte, bude vás to baviť. Ale nehovorím teraz konkrétne, že tam staviam nafukovacie, skákacie hrady. Som sa spýtať, že či máš ponuke ešte Nie, skákací hrad. to je tá filozofia, ja vám dám skákací hrad, ale to znamená tu ten program, ten atribút svadby a vy si s ním urobte, čo uvažíte za vhodné. A to je taká tá, podľa mňa, dobrá cesta, že nejdú ľudia do toho s pocitom, že sú tlačení, že musia sa toho zúčastniť. Že je to také ich rozhodnutie. Ja im dám hrad a je na nich, či tam budú skackať ako panáčik, alebo tam budú robiť salta. A takto stávam program a vyšpecifikoval som také podstatnejšie programy, ktoré majú hlavu a petu a vždy sú do toho zatiahnutí minimálne väčšina svadobných hostí. S tou harmonikou, čo si spomínal, to je taká dvojsečná zbraň. Hej, ja som to hovoril ako príklad. Ako je to fajn, že nechať ľudí spievať, ale zo skúsenosti viem, že bavia len taký užší okruh ľudí a väčšina tým, nie že trpí, ale ich to nejako neoslovilo, tak musím zasiahnuť. Hej, ja stávam program tak, aby tá väčšina mala nejakú participáciu na programe a tá väčšina, ktorých to nezaujíma, môže si riešiť po Význa svojom. terasu. Hej, význa terasu a tak ďalej. Ale vždy musíme brať ohľad na väčšinu. Takže toľko k programu. Čo už sa týka, kedy je vhodné zadeliť do programu napríklad to zdĺhavé skupinové fotenie. Hej. Niekedy tí fotografi sú naozaj šikovní a 100 členy dav ľudí vedia si odfotiť v priebehu pár minút. Niekedy sú fotografi, ktorí sú čisto pedanti, ktorí idú si po kvalite každej jednej fotky. To dlhšie trvá. Vždy to robím tak, že keď to dlhšie trvá, rozdeliť to na dve prestávky. Tak, aby sa to nedávať to rozdelilo. do jednej. Takže tu platí, to je môj názor, treba všetko, ale s mierou. Takže či program, alebo nechať ľudí sa samostatne baviť, všetko má svoj priestor, čas a z každého rožku trošku, keď je, tak tá svadba je svadbou a nie je to firemná akcia, ples. Keď sa krásne ľudia bavia, tak môžeme hrať do nekonečna, DJ to niektorí využijú, mám plný parket a hrám. Len to je také kontraproduktívne, lebo do 10. zničí ľudí, a potom ich je ťažko dostať na parket. Ale keď im to budeš dávkovať v takých menších dávkach a budeš to stupňovať, tu gradácia pôjde, tanečné kola budú dlhšie, budú rytmickejšie, hitovejšie a tak ďalej. Smerom k polnoci tí ľudia naberú takú tú plynulosť rozbehu a nebude to rázové, nebude to šokované a potom to skončí a zrazu ľudia odpadnú a už nevládzu. Toľko programu z mojej strany. Toto myslím si, že v tomto... To sme zohratí. Ja nejdem protirečiť, lebo proste zhruba takto to robím aj ja, takže... K jedlu, ešte by som tu chcel povedať, že sú priestory, kde je prvá večera roznášaná personálom, každý dostane porciu tú istú. Hej, plus nejaké výnimky, deti, vegetariáni a tak ďalej. Ale už ďalšia večera, ktorá býva spravidla okolo 21. hodiny, tu narážam dosť často na dilemu, že dať znova nejaký druh jedla a roznosiť ho po stoloch, alebo už dať bufetové stoly. Ja osobne som za bufetové stoly, netreba na to vyčleniť čas. Ty máš aký na toto názor? Presne ten istý, lebo nie každému vytraví rovnako. Chvíli, áno. A presne kto je hladný. A ono je to dobre z viacerých aspektov, pretože poprvé, ak niekto je naozaj, že bol celý deň držal dietu, tak po tej večeri mu skôr vyhľadne viac tancuje, ako niekto iný, tak je hladný skôr, OK. Ale niekto začne byť hladný neskôr, ale dôležité je to, že pri tých švédskych stoloch na tie švédske stoly nejdú všetci naraz. Áno. Že pokojne môže prebiehať aj program, pokojne môže sa aj tancovať a tí, ktorí majú chuť, tak si idú niečo zdobnúť. Je to také priebežné. A nebrzdí sa to, lebo keď sa dá stop teraz zase na 20, na pol hodinu, aby sa ľudia teraz všetci
ako ovečky najedli. Jednak to nevyzerá dobre, hej, že teraz to stopneme na pol hodinu, lebo ide ďalší chod, alebo tak. Je to lepšie, keď to takto, je to priebežné, každý si dá toľko, koľko mu chutí a tí, ktorí chcú tancovať, tak tancujú, tí, ktorí sa chcú baviť pri nejakých drinkoch, tak takisto, tí, ktorí sa chcú rozprávať s nevestou, so ženichom, takisto majú na to priestor. A tí, ktorí si chcú niečo z tých švédskych stolov dať, tak si to tam pohode dajú. Z každého rožku trošku. Všetci sú v ideálnych dávkach. Tak. Taká pestrofarebná mozaika, ktorá v konečnom dôsledku vytvorí taký dojem, že to bolo také dynamické, že to malo nejakú krivku, ktorá stúpala a ľudia odchádzajú s dobrým pocitom. Preto sme tam my a slúžime vám. Teraz rozmýšľam, že či pokračovať ďalej, alebo si počkať na spätnú väzbu spomedzi našich sledovateľov. Veľmi radi by sme pokračovali, pretože naozaj dá sa každý jeden bod programu rozpýtvať na drobné a prejsť na také konkrétnejšie rady pri jednotlivých úkonoch svadobných, ale potrebujeme takú spätnú väzbu. Takže Marcel, ja navrhujem, že túto druhú časť by sme ukončili a vyzveme tých, ktorí náš spoločný rozhovor oslovil. Ak ste našli nejaký bod, ktorý vás viac zaujal, a poprípade máte iný názor, veľmi radi budeme, keď sa nám ozvete na našich sociálnych sieťach, či už Facebook alebo Instagram. Marcel, tvoj povedz. Starejší Marcel. Áno, a tvoj... aby to nebolo komplikované, starejší Martin. Kľudne buď na jeden alebo na druhý, my si to prezdielame. Keď budú nejaké spätné väzby, budeme radi. Ak to osloví nejaké množstvo ľudí a bude dopyto viac, vrátime sa k týmto mikrofónom. Veľmi radi vám dáme tieto rady. Vy si to vypočujete a už viete dopredu, ako si chystať svadbu, na čo sa zamerať. A je veľa ešte ďalších nezodpovedaných otázok. Tých možností je tam naozaj veľa a preto hovorím o tých aj vašich konkrétnych typoch, čo vás zaujíma, aby sme vedeli, že čo vás zaujíma, v čom nie ste možno nejaký, keď sa možno aj rozhodujete konkrétne k tej vašej svadbe, možno vám poradiť. Teraz to nie je len o nás, ale možno riešiť nejakých fotografov alebo nejaké iné služby, čiže v tomto vám tým, že roky tých dodávateľov spoznávame. Budeme radi. A zavoláme ich aj sem, jasné. Tak, nech prídu sem medzi nás a oni vám povedia svoje konkrétne postrehy. A naozaj všetci máme jeden spoločný cieľ a to je váš pre vás najdokonalejší deň vo vašich spoločných životoch, čo sa svadby, lásky a emócií týka. Takže ďakujeme. Aby ste si ho hlavne užili, aby ste boli bez stresu a úplne v pohodičke s úsmevom od začiatku až do konca. Ak ste vydržali doteraz, ďakujeme a dovoľte, aby som poďakoval Marcelovi a ja Martinovi. A tešíme sa na vaše reakcie a uvidíme. Možno tretia časť Cubidub len a len pre vás. Majte sa krásne.